Všetky vás vítam pri stolnom futbalovom podcaste Fus on Air, kde budeme rozprávať o stolnom futbale, o našich hráčoch a turnajoch. Cieľom tohto podcastu je nielen spopularizovať stolný futbal, ale navnadiť aj hráčov na novú sezónu, na turnaje a ligu. Postupne si sem do štúdia Mareka Vaňovca, kde práve tento podcast nahrávame, budem pozývať najlepších hráčov z rôznych kútov Slovenska, naprieč všetkými krajmi, teda aktuálnych majstrov kraja. Prvý podcast, ale začneme tým najlepším, čo nám minulá sezóna priniesla. Môj dnešný host je Martin Jalakša, najlepší hráč FUS sezóny 2024-25. Stálica je jedna z najvýraznejších postav slovenského stolného futbalu. Minulú sezónu potvrdil svoje kvality nielen v lige, ale aj na viacerých veľkých turnajoch. Spomeniem len niekoľko jeho úspechov. Víťaz ligy dvojíc v Bratislave, majster Slovenska Rosengard ligy, majster Slovenska v Pro dvojicech na Slovak Masters, skvelé výsledky v Classic Doubles, dvojité double na majstrovstvách krajov a ďalšie víťazstvá, 7 triumfov v rade na Rosengard Cupe a najlepšie slovenské umiestnenie na medzinárodnej scéne, a to bolo z ITS World Cupu 2025 v Zaragoze, 5. miesto v Classic Doubles. Martin, vítaj v našom podcaste. Ahoj Jožko, ahojte, ďakujem za pozvanie. Tak to bola dosť dobrá jazda, ako sa ti darilo v poslednej sezóne. Ako by si to celé zhodnotil? Aký je to pocit byť vyhlásený za najlepšieho hráča celej sezóny? No je to výborný pocit, lebo je to všetku prácu, čo si do toho dal, tak je to tá čerešnička na torte, alebo tá torta a potom s tou čerešničkou. Oslava tej sezóny. Mal som dobrý štart, výborný štart som mal. Podarila sa mi tá šnúra turnajov na začiatku sezóny, vďaka mojej manželke. A potom som mi už presvedčil teda, že túto sezónu chcem zabojovať o víťazstvo a tak sme si to naplánovali potom aj celú sezónu, že som mal priestor sa tomu venovať a ísť si za tým a podarilo sa to, tak sa teším, lebo už sa mi to raz podarilo, len to už je nejakých tých 10 rokov dozadu. Aj, takže to je vlastne tvoj druhý titul najlepšieho hráča v sezóne a bolo to presne 2015? Myslím, že 13-14. 13-14. Ešte ja sa pozriem, ja to tu mám. 2014-15, takže to máš rovno 10 rokov, takže výročie, na výročie sa ti to podarilo. Tak. Máš celkom dobrú periódu, takže kedy pridáš ten ďalší? No dúfam, že... Je to tých 10 rokov? Alebo... Dúfam, že nebudeme čakať 10 rokov. Je to niečo, čo rád robím. Rád hrám ten stolný fotbal, rád súťažím v stolnom fotbale. A je to tá odplata za tú prácu, ktorú si celú sezónu robil, respektíve ktorú som ja robil celú sezónu a makal som, tak to už je taký bónus, lebo nestačí vyhrať len jeden turnaj alebo dva, ale musí človek ťahať celú sezónu a to sa mi podarilo a teším sa z toho, lebo je to titul, ktorý, ako vidíš, nie je to jednoduché získať. Naposledy pred 10 rokmi a 10 rokov to trvalo, kým som to získal zás. Už som bol párkrát blízko, mám nejaké druhé, tretie miesta, ale história si nepamätá. Áno, tie druhé, tretie miesta sú také v úzadí toho celého, ale aj tie oceňujeme. A viem, že ty si bol viackrát druhý aj tretí za sezónu, že ti to ušlo tesne. Myslím, že raz som ti to aj ja zobral pár bodíkov, áno. Že si sa na to už tešil, ale žiaľ, no nevyšlo to. Ja sa pozriem, ešte mám tu taký prehľad, že za tú cenu najlepšieho hráča v sezóne sme udeľovali už 21 krát v sezóne. A získalo to len 10 rôznych hráčov. A jedenkrát to vyhral Vlado Drábík, Denis Liček a Samo Fabera. A dvakrát to vyhral Marek Vaňovc, Pavel Kováčik, Jozef Horčiak, Marek Vavčík a teraz už aj ty. Výborne. A jediní, kto je lepší, sú Tomáš Klobučník a Šimon Vároš, čo vyhrali túto sezónu, teda najlepšieho hráča za sezónu 4 krát. Takže ešte dvakrát tam máš. Ešte dvakrát. Trikrát, Jožo. Trikrát, aby si ich prekonal, áno. Hej, na dorovnanie dvakrát. Takže to je 10 krát 30 rokov, Jožko. Dobre, tak snáď toľko vydržíš ešte hrať. A môžeme sa vlastne takto vrátiť, že k tvojim aj začiatkom. Áno, už 20 rokov som tu. No. 20 rokov to hrám. A ako si sa vlastne dostal k stolnému futbalu? Tak kedy nebolo veľa možností, ako natrafiť na stolný fotbal, len v niektorých lokáloch mali tieto stolné fotbalky a zrovna v tom, ktorý som navštevoval. To bolo v Nitre. To bolo v Nitre, hej, tak vo voľnom čase s kamošmi sme si pinkli, hodili loptičku a jedného dňa som stretol
v Nitre došiel k stolu Gejza Gašparič, je to stolnofotbalový hráč tiež, videl nejaký potenciál vo mne, hovorí si, vieš čo, zahraj si so mnou, zahral si, bolo to fajn a hovorí, že počuj, správame turnaj, budeš so mnou hrať, pozvem ešte pár ľudí, čo som takto postretával, spravil turnaj, prišiel som tam a... Hrali na akých stoloch tedy? Prvý tvoj turnaj? Myslím, že to bola nejaká Jeka Sport alebo nejaký strunkačik. A niečo podobné Garlandu starému. Jak si sa umiestnil? Vieš čo, nepamätám si, boli to 4 dvojice, len si pamätám si prvý zápas toho turnaja. To bol môj prvý turnaj v živote, bol som v bráne, dostal som loptičku do brány, išiel som teda ju vystreliť a bim fotka. Pozdravujem Peťa Felixa, ktorý by ju dal, tak druhá lopta, to isté. Triasol som sa jak na maturite. No a ani neviem, jak sme vtedy skončili, boli sme len 4 dvojice, ale Gejza to v tej Nitre rozbehol, tam sa to začalo, chytilo ma to a postupne mi povedal, že počuj, poznám jedného chalana, Jožko Horčiak, robí turnaje v Bratislave, tak poďme do Bratislavy, zahráme si spolu, tam som spoznal teba, to bolo možno pol roka na to, alebo tak. A chytilo ma to, páčilo sa mi to, tá hra a postupne som sa prepracoval do toho, že som hral nie v bráne, ale v útoku. A začali chodiť výsledky a to je ako droga, keď proste vyhrávaš. Takže to ťa chytilo aj udržalo. A to ma drží výsledky 20 rokov. Aj hra. Áno. Pekne. Tak videl dobre Gejza v tebe ten potenciál, že dokázal si ho pretaviť do veľkých úspechov a výhier, nielen na Slovensku, ale aj medzinárodne. A aký bol tvoj prvý veľký turnaj, čo si vyhral, že sa ti tak vril do pamäte a dodal ti sebavedomie a povedal si, že teraz som niečo dokázal? Prvý veľký turnaj, ktorý som vyhral, bol slovenský pohár. Pravdepodobne v Bratislave s Jankom Kučerom vo finále proti Českej dvojici. To bol prvýkrát, lebo to bolo nedosiahnuteľné. Hej. Boli tu veľkí hráči, Pavol Kováčik, Marek Vaňovs, ty. Takže bola to nejaká stolnofotbalová elita, ktorej som šľapal pomaličky na pety. No a postupom času, zlepšovaním mojej hry, či už po technickej stránke, alebo mentálnej, alebo taktickej, sa to podarilo a to som bol king of the world vtedy. Veľmi som sa z toho tešil. Bola ktorá sezóna asi? Ťažko povedať. Kedy si nabehol na tú pro vlnu? Myslím, že niekedy medzi 7. a 9. rokom to bolo. 2007-2009. Viem, že začal som 4, 5 už som mal výsledok, že som bol v top možno 15 a ďalšiu sezónu som skončil 3. Tretí sezóne. Tam mi to Marek ukradol v posledný turnaj sezóny, čo boli vlastne losované dvojice asi, alebo nelosované nejaký túbol alebo niečo také. A v posledný deň sezóny v Maduniciach 2005 boli Madunice. Tam mi to zobral Pálko Kováčik a Marek Vaňov, skončil som na 3. mieste, ale vynikajúci výsledok, veľmi som sa z toho tešil. Tak ale veľmi, veľmi slušná je tak za 3-4 sezóny sa prebojovať na vrchol, vyhrať svoj prvý turnaj. Že je vidno, že tá cesta nie je jednoduchá, ale keď človek to vytrvá, tak dokáže vyhrať aj prvý turnaj a neskôršie aj celú sezónu. Treba makať. Treba makať a ten netreba sa vzdávať a tie výsledky, ak máš na to, tak určite prídu. Dobre, poďme späť ešte k tej poslednej sezóne, ktorá bola pre teba určite výnimočná. Čo rozhodlo o titule najlepšieho hráča podľa teba? Ja som už setupoval tú formu, mal som pocit, že zmenil som strelu. Zmenil som strelu, že som asi pred 5 rokmi som zo Snejka prešiel na pinshot, ktorý som potom... Sa dlho pripravoval na víťazstvo v tejto sezóne. Posledných 5 rokov cibril a tú techniku som ako si myslím, že vymakal. Hej, ten pinshot je na úrovni, je dobrý. A vedel som, že na to mám. Vedel som, že na to mám po tej technickej stránke, po tej mentálnej, už som nejaké tie turnaje vyhral a pomohli mi veľmi aj turnaje, ktoré som hral s manželkou spolu a mali sme dobrý štart, vyhrali sme spolu. Keď hrám so ženou, tak sa viem prepnúť do trošku lepšieho režimu, by som to povedal. Hej, som asi silnejší než so všetkými ostatnými hráčmi, ktorí hrám, keď hrám so ženou a to mi pomohlo. Tie výsledky na začiatku mi pomohli, kde som spravil naozaj
3-krát dvojice po sebe vyhraté majstrovstvá krajov, 2-krát jedničky, 3. miesto, ale teda pódium stále. Tak tam som si pral ten náskok, som si povedal, že OK, formu mám, začiatok výborný, tak už to len dobucha do konca. Keď takto hráš so ženou, tak som zvedavý, keď budeš hrať s Jazminkou, aké to bude. Ale samozrejme, není to zadarmo, treba trénovať, treba sa pripravať na tie jednotlivé turnaje a treba tú formu setupovať, aby z toho človek nevyšiel. Hej. Takže samozrejme, pravidelný tréning. Určite sa dostaneme aj k tej príprave a k tomu tréningu. A ktoré výsledky alebo zápasy si najviac ceníš z tejto sezóny? Z tejto sezóny najviac, čo si cením výsledok, je Slovak Open Classic Doubles. Prvé miesto, bolo to prvé miesto v rade v tejto sérii ITSF oprava 250-ky, 500-ky. Teraz to bola 500-ka. 500-viek. To bol najlepšie obsadený turnaj na Slovensku za vlastne vôbec. Vôbec. A to znamená, že o to silnejší hráči tam boli, myslím, že z prvej 5-ky tam boli všetci 5. Z prvej 20-ky 10 hráčov a mali sme, hral som to s tebou, bola to náročná cesta v štvrťfinále, semifinále, finále. No a vo finále sa nám podarilo poraziť svetovú, teraz neviem, či jedničku, dvojku, vtedy to bola 2, 3 svetová, bratia Burmetlerovci, ktorí keď sú vo finále, tak si tam neprišli pinknúť, prišli to tam vyhrať. A takýchto hráčov, ktorí sú vlastne svetová špička. V štvrťfinále sme porazili 4, 5. V semifinále, myslím, 2 veľmi dobrých rakúskych hráčov, ktorí majú tiež pekné ocenenia. Vo finále svetovú jedničku, 2, respektíve 2, 3. A tak to si potom človek o to viac váži. Myslím, že tam boli superi Douša. Áno. Douša Haas. Douša Haas, 4, Wiesinger, Breuer. Wiesinger, Breuer a prvé finále Burmetler. A síce 5-setová bitka, ale myslím, že ten 5. set bol dominantný a bolo to vlastne 3. víťazstvo v rade. Tam sme dostali aj na 0. Dostali sme my, dostali aj oni. takže toto bolo krásne víťazstvo, to bola taká čerešnička týchto Classic Doubles, ktorú sme ťahali sériu. A myslím, že 5. miesto na majstrovstvách sveta tiež pekný výsledok, mali sme tam tiež silných súperov, hlavne z Francúzska, ktorý sme porazili a myslím, koľko bolo, cez 200 dvojíc bolo v kvalifikácii. Najlepší hráči z celého sveta prišli na ten turnaj z tých 200 hráčov v štvrťfinále. Not bad. Chcel som titul majstra sveta. Dúfam, že ho niekedy získam, nemám takýto titul. To je nejaký taký, že ešte cieľ, čo by som chcel dosiahnuť a myslím, že sa k tomu aj dostaneme. Ale toto bol taký highlight sezóny a myslím, a veľmi ma tešia, ešte raz poviem, tie víťazstva v tých krajoch, čo sú vlastne, keď to boli slovenské poháre, teraz sú to majstrovstvá krajov, kde síce hrá všetci hráči z celej republiky, ale sú to akože majstrovstvá krajov a tam 3 víťazstva v rade. Tiež veľmi pekný výsledok. No 2-krát double a potom ešte boli ďalšie. To bolo v Ružomberku a v Košiciach double a myslím si, že si vyhral. Vyhral si aj v Trnave dvojice s Mirkou. Nie s Mirkou. Nie. V Šali, majstrovstva Nitrianskeho kraja 3. miesto, teda pódium. Banská Bystrica bolo 1. miesto v dvojiciach a ešte v Bratislave sme my hrali spolu. Tam sme vo finále podľahli, ale stále 2. miesto. Áno. Slušná zbierka víťazstiev za dvojice jednotlivcov za majstrovstvá krajov celej sezóne. Tak. Myslím, že to mohol byť aj ten dobrý základ na to, aby si vybudoval dobrý náskok a dobrú pozíciu na to, aby si mohol už ďalej možno aj zbierať menej bodov aj oproti konkurentom, že už to bolo ťažké ťa dobehnúť. Áno, už som si to odkontroloval a myslím, že tá sezóna skončila celku dominantným náskokom. Takže je asi dôležité hrať tie majstrovstvá krajov, aby si sa umiestnil. A je dôležité od začiatku makať. Keď chce človek pomýšľať nad tým, aby sa dobre umiestnil, tak musí začať nie na začiatku a nemôže to podceniť. Dobre, super. Tak kto bol tvoj najťažší super? Keď už je to super. Najťažší super? Tak zo slovenských hráčov? Najťažší super je, myslím si, že aktuálny najúspešnejší slovenský hráč v zahraničí, čo je Šimon Vároš. Jeden z najúspešnejších slovenských hráčov ever. Tak to je vždy
sa teším na ten zápas, lebo mám čo vrácať za posledné sezóny. Mali sme kedy to vyzeralo v jeho prospech lepšie za posledné 2 sezóny, to je celku vyrovnané tých našich vzájomných stretnutiach a to sú vždy zápasy, na ktoré sa teším, lebo patrí do svetovej špičky. Môžeme byť radi, že tu takéhoto hráča máme a môžeme si s ním zahrať a to je super proste, kde vieš, že je favorit. Teší sa na to a chceš ho poraziť a chceš si zobrať to víťazstvo a spraviť si tam tú čiarku, že tentokrát som to vyhral ja. Neviem, koľkokrát sa mi to podarilo túto sezónu, túto sezónu moc nehral. Nehral našu sezónu. Vynechal slovenské turnaje, väčšinou hral tie vyššie bodované aj tie sa v turnaje. Áno, minulú sezónu úspešne sa ti vyhýbal. Minulú sezónu som ho postretala viackrát. Tam ma teší práve na majstrovstvá Slovenska posledné stretnutie, ten posledný turnaj v sezóne. Tam sme hrali proti sebe o 3. miesto a napínavý zápas 5-setový, končil to v tiebreaku. Náš prospech. Myslím, hrali sme to spolu, Jožko. Áno. Veľmi pekný skalp tiež, keď hráš o 3. miesto. Áno, Šimonko chcel určite, išiel najprv po finále, ale aj o 3. miesto. Hral aj s viacnásobným majstrom sveta. Áno. Takže to, keď hrám so Šimonom, to sú také najťažšie zápasy, ktoré asi zo slovenských hráčov, keď ich stretnem. Samozrejme, stane sa, že máme tu dobrých hráčov, veľa hráčov má vie poraziť. Není to o tom, že ostatní nie, ako viem tam dostať niekedy knedlu aj od niekoho iného, ale aktuálne je to ten Šimon. Ako zvládaš ťažké chvíle a čo odporúčaš, keď sa ti nedarí? Čo odporúčaš robiť vtedy? Tak mám veľa rokov, už to hrám veľa rokov, tak už mám nejaké taktiky, ktoré používame so spoluhráčmi na to, aby sme vedeli nejaký takéto nepriaznivý vývoj stretnutia otočiť na našu stranu. A jedna z tých vecí je skúsiť podržať tú loptu dlhšie na palici, nedať ju superovi, kontrolovať to, že my máme tú loptu, tým pádom on ju nemá, brzdiť to trošku, aby nebol on v tom flow, v tom šmumu, ktorom bol, trošku to pozastaviť a ako zvládať ťažké situácie. Jedna vec, čo radím ja aj ostatným spoluhráčom, je vyskúšať trénovať a hrať každú loptu aj počas turnaja tak, ako keby to bola tá rozhodujúca. Lebo inak sa hrá, keď je 0-0 prvý set, inak sa hrá, keď je rozhodujúca lopta, je to úplne iný tlak na toho hráča, inak musí pracovať s tými nervami ten hráč. No a keď trénuje každú loptu tak, že je to tá posledná lopta, je to tá rozhodujúca, tak keď naozaj na to príde potom v tom turnaji a je to 4-4, je to nerozhodné, alebo je to ten tiebreak, tak ja som zvyknutý. Ja tak hrám každú loptu, pre mňa to nie je nič nové. Kdežto ten môj súper, na neho doľahne tá nervozita a práve od to tam mám ja navrch. Takže to je jedna tiež taktika, ktorú používam na to, aby som zvládal tie ťažšie situácie, že sa trénujem tú ťažkú situáciu a snažím sa hrať každú loptu, aby bola tá rozhodujúca. To môžem potvrdiť, že hráš tak, že si vieš zachovať tú chladnú hlavu, počkať si, porozmýšľať, neunáhliť sa, dať si ten správny timing, zobrať kľudne timeout alebo ukludniť situáciu. A dobre si povedal čas. Čas je dôležitý, či už zobrať timeout a ukludniť to, ale čas aj na tej útočnej rade, keď máš tú loptu, nestreli to proste do prvej diery, lebo tá diera tam je stále. Máš 15 sekúnd na to, aby si dal gól. Tá diera tam je od tej 0. do tej 15. sekundy. Nemusíš sa oponáhliť a streliť to hneď na prvú, ale počkať si a byť si istý, že keď to tam vystrelíš, tak to tam padne. Tipy pre stolnofotbalistov. Toto je niečo, čo vyskúšajte. Určite vám to pomôže. Pomaly sme sa teda dostali k otázkám. Niečo o tebe. Ako sa ti darí sklbiť rodinu, prácu a stolný futbal? Samozrejme, nie je to jednoduché. Mám malé dieťa, takže tie priority sa zmenili. Ale tým, že som s manželkou tak dobre rozbehol tú sezónu, tak mi dala viacej opušťákov na to, aby som mohol trénovať a zabojovať o to víťazstvo v sezóne. A máme dohodnuté teda niektoré my timey, ktoré máme pre seba, kedy chodíme trénovať, respektíve hrávať tú ligu, ktorá ma držala v tej hladine, kde som bol stále vo forme a zároveň veľa turnajov som vedel sklbiť práve s rodinou, že som si vedel spraviť s manželkou výlet
Išli sme do Košic, dali sme si výlet, zahrali sme si spolu turnaj, na druhý deň sme išli do Tatier, hej. Takže vedeli sme to nejak sklbiť s inými aktivitami, rodinnými. Takže sa to dalo, hej. Takže snažíš sa to spájať. Snažím sa to spájať, hej. Je dosť možné, že túto sezónu budem hrať ešte viacej turnajov s manželkou. Čo robíš, keď nehráš stolný futbal? Aký je tvoj relax? Bicykel. To je moje nové hobby, nové staré hobby, robil som to, keď som bol tínedžer a to je teraz moje nové hobby a najradšej by som stál alebo v lese a jazdil na bicykli. Až na to, keď sa mi to nedarí, lebo jazdím enduro, snažím sa zlepšovať techniku, skákať v tom lese a nie vždy mi to ide, vtedy si hovorím, že teraz by som najradšej niekoho vyplieskal na tom stolnom fotbale, lebo viem, že to by mi išlo, keď mi to nejde a zase opačne, keď som na nejakom turnaji a nejde mi stolný fotbal, tak si vravím, že mohol som sa radšej voziť v lese na bicykli. A tak to ti celkom vyhovuje, že máme takto rozdelenú sezónu, že niekde je koniec, potom je prestávka, pomerne dlhá letná. Výborné. 3,5 mesiaca, alebo neviem, koľko to vychádza a môžeš si teda aj vychutnať ten relax, alebo vyprázdniť hlavu, prísť na iné myšlienky. Áno, a tešiť sa na novú sezónu. Ale zase, ak by si chcel zahrať, tak aj počas leta a celý rok sú aj iné turnaje, nielen na Slovensku, ale aj vo svete, takže nie je to taká, že nútená pauza, ale ten, kto chce hrať, tak si nájde aj niekde turnaje a vlastne turnaje sú každý víkend niekde. Aj tie SF turnaje v okolí. Ale tá pauza je podľa mňa výborná vec, lebo aj tú dravosť do toho turnaja človek zbiera potom celé to, čo nehrá, si hovorí, že už sa teší, keď to príde. Keby to hral stále, tak ho to môže omrzať. Ale je ťažké možno niekedy začať po takej pauze. Vieš, dostať sa do toho, niekto vypadne, už nenájde tú motiváciu, ty ju tak držíš v sebe, hej? Že... To vidíš na tých turnajoch, keď prvý turnaj v sezóne, tak tam prídu všetci. A postupne akože to opadáva, ale na ten prvý turnaj sa všetci tešia. Tak uvidíme, ako to bude tentoraz. Snáď to tak bude. A myslíš ako Rosengard Cupy alebo majstrovstvá krajov? Bavíme sa o slovenských turnajoch. Rosengard Cupy si myslím, aj majstrovstvá krajov záleží, kde sa to deje, ale ten Rosengard Cup určite, to vidíš na tom prvom kape, tam to je plné. Ako by si opísal svoj herný štýl a čo chceš zlepšiť? Ako by som opísal svoj herný štýl? No ja sa veľmi rád hrám s tou loptou. Moja hra je, by som povedal, náročná. Není jednoduchá. Není to hra, ktorá je na pár dotykov a kde cvaknem a hrám stejka, v nejakej dobe hrám pinshot, kde jazdím, pozerám si diery, ktoré mi otvára brankár, behám z jednej strany na druhú, fejkujem pohyby. Takže je náročná nielen na techniku, ale aj na to, aby bol stôl kvalitný, aby bola loptička gulatá. To isté na peťke, s tou loptičkou sa hrám, takže ja by som to prirovnal, tak nechcem to zase prestreliť, ale Brazílčania hrali taký štýl vo fotbale, že oni sa tak hrajú, je to tak pekné na oko. Hej. Áno, že taký technický. Technické. Asi aj veľa príhrávok majú, nie? Marek je inak futbalista, on by mohol povedať niečo. Jaliho som už dlhšie nevidel hrať súťažne, takže to neviem porovnať, ale áno, Brazílčania hrajú ten štýl, veľa príhrávok. Je to efektné, keď to funguje aj efektívne, nie vždy, v posledných rokoch už menej, ale je pravda, že sú technicky silní a majú radosť z hry, takže toto podľa mňa Jaliho celkom definuje. Áno. Akorát si myslím, že ty si bojovnejší, ako sa často o Brazílčanoch hovorí, lebo oni sú často takí, že vypnú, keď to nejde úplne ideálne a toto podľa mňa ty máš lepšie. Takže si lepší ako Brazílčania vo futbale. Výborné. Ono to má svoje plusy, je to pekné a baví ma to. Keby som to nemohol robiť, tak ma to nebaví ten stolný fotbal na toľko už po tých 20 rokoch a to je niečo, čo ma pri tom stolnom fotbale udržalo. Práve to, že som zmenil z jednoduchej strely snake na ten pinshot, kde sa s tou loptou môžem hrať a môžem vymýšľať na tom útoku. A to isté na tej peťke, hrám tam veľa kombinácií, striedam to, buď prechádzam hore, prechádzam dole, takže má to svoje výhody, hej, je to, že ma to baví, to, že je to pekné, vie to byť efektívne, ale zase v prípade, že sú nie najlepšie podmienky, napríklad nie najlepšia loptička, ktorá stráca grip, alebo je trošku vajcetá a tam už ja potom môžem práve trpeť na tom, že mi tá lopta môže odísť, lebo sa s ňou moc hrám. Že to nie je jednoduchý prechod, ale si ju tam ťukám medzi panačikmi a zrazu mám 10 sekúnd na peťke a 9 sekúnd bojujem s tou loptou, aby som ju ovládol. Takže má to aj svoje pre aj proti, ale je to taká hravá hra.
Hej, no pekná na oko. Musím sa priznať, niekedy si pozriem svoje zápasy. Si aj natáčaš a streamuješ, takže... Áno, streamujem ich z dvoch dôvodov. Pekný zápas som má natočený, lebo tak rád sa na to pozrieš a ako si spokojný z jedna vec zo svojho hrou, ako pekne si zahral. Druhá vec, keď porazíš dobrého supera, hej. A druhá vec, prečo streamujem, lebo sme sa tak s manželkou dohodli, že ak ma pustí na turnaj, tak ja musím streamovať, aby videla, ako hrá. Takže... A zápasy môžu potom pozrieť aj všetci ostatní, takže ďakujeme Mirke za takéto podmienky. Náročné, že ťa vidíme aj na turnaji. A vlastne keď streamuješ, to znamená, že nehráš vtedy s Mirkou, tak vlastne aj mne to vyhovuje celkom. Hej. No dobré, no tak bola to asi veľký krok alebo odvaha, že si bol obávaný snaker, potom si prešiel na ten pinshot, tak preto som sa pýtal, že čo ťa možno aj k tomu takto viedlo. Presne to, že už... to preskočilo, že si bol taký zviazaný v tom snakeu, hej? Že... Už ma to prestalo baviť, ten snake mi príde aj ako taká row strela, taká asi áno. Barbarská, taká chytíš, pretočíš, bum. Ale je najľahšia na naučenie a vieš ju zahrať na všetkých stoloch. Je byť veľmi efektívna, jednoduchá na naučenie, není náročná aj na tú loptu, ale po tých 15 rokoch už to človeka prestáva baviť, stále dokola to isté a ten pinshot bola príjemná zmena. Áno, mal som výborný snake, mal som nejaké je tu jeden pohár, ktorý som vyhral práve so snakeom a keď som prešiel na pinshot, tak nebol to hneď pekný pinshot. Tam to trvá, kým sa to človek naučí, kým to vie zahrať dobre nie len na tréningu, ale aj pod tlakom na turnaji a áno, chodili ľudia za mnou a pýtali sa, Maťo, prečo hráš ten pinshot, keď ten snake si, ako bolo to fajn, aj ty si sa ma pýtal na toto a bolo to... Koľkokrát som do teba šťuchal, že už zahraj ten snake. A pýtali sa, a ešte sa aj také posmešne, že to čo je za pinshot, toto hráš? A smiali sa, no a kde sme teraz? Tu v štúdiu s týmto pohárom, ktorý som získal s pinshotom. Takže treba makať. Mal si nejaký vzor, čo sa týka hráčov na Slovensku alebo v zahraničí? Vieš čo, nie. Ako na ten pinshot? Nie. Myslím, že ani nehrám tak, ako zvyknú hrávať iní ľudí. Ja tam dosť behám s tým pinshotom, väčšina ľudí to hrá buď z miesta, buď si ho nastaví hore alebo dole. Áno, viacej kombinuješ. Ja tam to loptou behám, aby som si otváral toho hráča, aby som si vedel naznačiť a vyťahnuť do jednej strany a dať to do protipohybu. No a ale chcem sa vrátiť tomu, čo si povedal, že áno, toto si robil počas sezóny a hovoril si, že keď mi nešlo trošku, a nevedel som nájsť správny timing alebo tú dieru, tak ty, že počuj, že skús toho snakea. A vtedy si vravím, že Jožo, keď chceš so mnou hrať, musíš mi veriť. Musíš veriť môjmu pinshotu. Lebo tak inak to nepôjde. Tak som rád, že sme sa dohodli a že potom si tým prestal. Áno, ja mu verím, ale myslím, že som to možno chcel od teba, keď sme boli aj na World Cupe alebo na iných turnajoch, kde boli aj iné stoly a ten snake by mohol priniesť. Mohol, ale zase musíš to brať, Jožko, aj tak, že ty si pamätáš snake, ktorý som hral pred 5 rokmi. A ja už ten snake pred 5 rokov nehrám. Sa nedá vymazať z pamäti. A keď hrám 5 rokov pinshot, tak ty nemôžeš do mňa chcieť, aby som počas turnaja, počas zápasu zmenil z jednej strely zrazu na niečo iné. Proste to jediné, čo spravíš, je rozladíš svojho spoluhráča, lebo ukazuje, že mu nedôveruješ a že aby niečo zmenil. Možno to treba trošku inak formulovať, ale určite nie ho nútiť zmeniť strelu, ktorú nehral posledných 5 rokov. Hej. To nie, tak možno, že aspoň jeden gól taký dáš, kým ťa ten obranca nevie prečítaného, vieš si počkať na ten jeden jediný snake. Je pravda, že som nebol v tomto až tak tvrdohlavý a počas zápasu o 3. miesto majstrovstva Slovenska minulú sezónu, nie poslednú, čo sme hrali a sezónu predtým proti Šimon Vároš a Vladimír Drábik, tak tam som v 5. sete 6-6, 5-6, tam už som vyťahol aj snakea. Už tam som to cítil, že už je treba aj niečo iné, lebo už to dochádzalo. Či už para, aj nejaké nápady. No, vidíš, ako to pomohlo. No. Takže nakoniec dobre, Jožko. No, vidíš. Ťapneme si. Dobre, super. Inakšie si mi nahral na ďalšiu otázku.
Čo ťa dokáže najviac vytočiť počas zápasu na sebe, súperovi aj spoluhráčovi? Na mne, keď mi nejde tá technika tak, ako by mala, lebo to, ako my hráme, to by malo byť so zavretými očami. A keď raz som naučený, že takto spravím ten pohyb a trénujem ho, turnaje, ligu, tréningy a prídem na turnaj a zrazu mi to nejde. Tak to má akože to som tedy veľmi sklamaný, že tak setupujem, teším sa na tento turnaj 3 týždne, trénujem tu, aby som tu zahral ten svoj prime a zrazu, či už ruka alebo niečo nefunguje správne a tú stranu neviem zahrať, tak to je vec, ktorá ma vie nahnevať. Na spoluhráčovi ma vie nahnevať, na tebe ma vie niečo nahnevať, to ti tiež poviem. Na Mirke nie? Na Mirke nie, lebo Mirka to nerobí. Robíš to ty. Ale ja viem, prečo to robíš. Ale nestreamuješ jej zápasy, tak ja ti poviem. Nemám si čo pozrieť teraz. Dobre, to, že mi povieš, keď mi nedám 2 pinshoty, že zahraj toho Snakea, ako dobre, nie, tých viacej pinshotov, keď nedám, že zahraj Snakea, ako, hej, to nemusíš robiť, to mi musíš veriť. Ale s tebou to je trošku náročné, lebo ty tie turnaje aj organizuješ, aj participuješ a tým, že je to veľký turnaj, cez 100 hráčov, veľa disciplín, tak tvoja hlava beha myšlienky kade-tade a nemáš fokus za tým stolom, tak niekedy si ťa musím akože pripraviť a stiahnuť ten tvoj fokus naspäť na ten stôl, aby si hral za tým stolom to, čo máš. Lebo ty tam možno si s rukami, hlavou fyzicky, ale vidím, že hráme to finále a ty to hráš ako tréning, ako prvý zápas v skupine, ako bol napríklad finále v Open Classic Doubles proti Burmetlerovcom. Dotiahli sme to, kde sme chceli. Sme v tom finále, ideme si po víťazstvo a pozriem, a to, čo hráš, je zbytočné pohyby navyše, strely bez toho, aby sa možno zamyslela. Mi to príde taká akože rozťukávačka, tak vtedy je niečo, čo toto má vie nahnevať na spoluhráčovi, keď nehrá to, čo by mal. Lebo keď už sme... Sa nesústredí, hej, celkovo ako... Napríklad zbytočné strely, kde môže viac stratiť loptu, ako by z toho vyťažil. Ja vravím brankárovi, ty keď brankár máš loptu, tak buď nahráš, alebo dáš gól. A nič iné. Hej? Tak nemôžeš robiť za stolom nejakú zložitú strelu, ktorú si netrenoval, alebo nehral celý turnaj a zrazu to tam ideš vyťahnuť, lebo tie zápasy sú veľakrát o jednom gole. Veľa zápasov sme vyhrali v 5. sete v tiebreaku a práve toto vie rozhodnúť, keď takúto chybu super spraví. A keď chceš vyhrať, sa musíš držať tie svoje percentá čo najvyššie. Najvyššiu šancu na ten úspech máš, keď sa snažíš nerobiť tie chyby. No tak toto má vie rozčúliť na spoluhráčovi, keď si neuvedomujú váhu situácie a skúša nejaké veci, ktoré by nemal hrať. Na našej úrovni profesionálnej vo finále to musí byť buď nahrávka alebo gól. Takže fokus a disciplína, to je dôležité. Fokus a disciplína, na tričko sem. Fokus a disciplína. Dáme také trička urobiť. A čo má vie rozčúliť na superovi je, keď to prestane byť fair play a športové správanie a začnú tam byť nejaké hádky a nie konštruktívne riešenie nejakého sporu. To sa stane. Niekto spraví faul, niekto si myslí, že to faul nie je, druhý si myslí, že je. Také vybičované emócie, proste majú klapky na očiach, vidia len to svoje. A niektorí sa vedia ako dobre, niekedy sa na tom zabavím, ale niekedy to vie rozčuliť aj mňa. Ty si bol celkom tým známy, že si bol vždycky špičkový hráč, veľmi, veľmi kvalitný super, ťažko zdolateľný, boli to vyrovnávané ťažké zápasy, ale niekedy ťa stačilo trošku rozhodiť. Tým som bol známy? Tým si bol známy, áno. Áno, bol som. A strátil si to sústredenie, možno aj tú disciplínu. Môže byť. Ale podľa mňa sa to veľa zmenilo, že v čom vidíš taký rozdiel? Trošku, že už tie veci neberem tak osobne. Bolo to možno o tom, že som to bral ako nejaký nielen útok na stole, ale útok na seba a už to berem s nadhľadom. Dospel som najvyšší čas. 42. Že napriek tomu, že dokáže rozhodnúť set, zápas, jedna lopta, jeden moment, tak vieš to akceptovať a povedať si, že toto nebude ten moment, ktorý bude rozhodovať. Ale... Musím povedať, že tu som trošku zmenil aj svoj prístup k týmto sporovým situáciám po tom, čo som videl, ako to robí, ako k tomu prístupuje Šimon Vároš a Samo Fábera spred
3-4 rokov, keď ešte hrávali spolu, keď Šimon Vároš a so Samom začali mať výsledky, tak my, staršia generácia, tam sme sa vedeli pohádať kvôli jednej lopte, ale oni to brali tak, že áno, vravíš faul, dobre, tu máš loptu. Tu máš loptu a bez debaty, tak asi, keď si pýtaš ten faul, tak asi vieš prečo. A napriek tomu tie zápasy vyhrali. A možno aj vtedy som trošku zmenil, že toto sa mi páči, takto tomu pristupovať. Nevravím, že tak konajú teraz, ale pred 5 rokmi vtedy tak konali. Tak to bola tiež taká pohnutka k tomu sa zmeniť. Tak to som rád, že si dospel aj takto herne. Ktorý stôl ti najviac sedí a prečo? Rosengard najlepší stolík v tejto galaxii. Je to preto, lebo prešiel som na pinshot. Pinshot je taký že tam behám s tou loptičkou. A čo ja na to potrebujem je to, aby mal loptička grip a aby to dovoloval ten stôl to zahrať. A Rosengard je jeden zo stolíkov, ktorý dovolí hrať všetku techniku. Hoci čo si vymyslíš, tam vieš. Áno, niekedy máme problémy s výrobcom, ktorý spraví možno nejakú inú sadu loptičiek a sa správajú inak. A vlastne každý stôl je náchylný na to. Na každom stole sa vždy sťažujú nie na stôl, a na loptičky. Ale Rosengard je stôl, kde môže naozaj zahrať všetko a všetky stoly je mu podobné. Hej. To znamená, že druhý môj najobľúbenejší stvor je Leonhard a práve preto, že tam môžem hrať ten pinshot. No a čo nie je u mňa obľúbený stôl je práve stolík, kde to hrať nemôžeš, čo je Garlando. Tie loptičky tam, to je katastrofa. Ale tam zase aj veľa iných vecí tam nemôžeš dobre zahrať, nielen kvôli loptám. Áno, je tam menej miesta máš aj na trojke s bočnými hráčmi nejak, tak inak sa tam spracováva, chytá lopta, blokuje. Aj technicky to sa hrá trošku ináč a celkovo ten stôl má svoje nedostatky, možno iba tak. Takže... Ale zase tí, ktorí ho zvládajú dobre, veľmi dobre, tak majú výhodu aj potom na iný stôl. O tom žiadna. Len ja už hrám stolný fotbal kvôli radosti a hra na stole Garlando mi radosť neprináša. Takže možno keď raz zmenia lopty a nájdu ten svatý grál. Nie. Ja si myslím, že táto cesta nevedie, je to slepá ulička, ten stôl by mali zrušiť a mali by ho vymeniť Rosengardom. Preto aj turnaje, ktoré za sezónu navštevujem, sú práve turnaje Rosengard a Leonhard. Dobrá, čo také tornádo? Ako je to? Návrat do minulosti pre teba asi trošku. Na ten Snake. Je to fajn stolík, ale musím tam hrať Snakea, presne. A Snake zase ma nebaví. Tornado si zahrám, keď idem na majstrovstvá sveta a musím nejaký stôl vybrať, tak si vyberiem to Tornado práve preto, čo bola vlastne naša taktika na World Cupe. Lepšie sa mi hrá na tom Leonharde, lebo tam viem hrať pinshot, lenže na Leonharde je to jednoduchý stôl, vie na tom hrať celý svet. Na tom Tornáde ten je už špecifický, ten má hrubšie madla, iné rozostavenie tých panákov, iné tie mantinely. Musí sa tam človek oťukať, aby vedel zahrať dobrý výsledok a nestrácal lopty počas toho. A to som bral ako našu výhodu, že keď sa stretnem proti súperom, ktorí hrajú na Leonharde, tak ja na jeho stole viem zahrať výborne. Ale on, pokiaľ to Tornado nehráva, tak na to Tornado si vyhrám určite ja. To Leonardo tam môže vyhrať, on môže vyhrať ja, ale Tornado zápas potiahnem na svoju stranu. Takže to bola taká taktika, ale k taktike bolo aj to, že nesmieme stretnúť Američanov, ktorých Tornado je domáci stôl. Žiaľ, sa nám to stalo. Pomerne skoro. Stretli sme Terry Riu, nespomeniem si spoluhráč, a chvíľku sme zdorovali, 1-1 na sety, dokonca sme vyhrávali 3-1, alebo tak nejak, a potom to oni stiahli peknými strelami zo zadu a vybavili nás. Takže taktika bola Američanov stretli sme ich, no. Ale nebola to hanba, bol to vyrovnaný zápas. Stupňovali sme svoj výkon. Myslím, že sme ich dobiehali, ale tak majú tam predsa len oveľa viacej odohraté. Ešte sa mohli aj vymeniť, čo nám... No a ja to hrám 20 rokov a myslím si, že Terry Riu to hrá ešte o ďalších 10 viacej. Áno. Dobre, Ali, stoliky máme prebraté a máš nejaký rituál pred zápasom? Neviem, či to nazvať rituál, ale mám niektoré veci, ktoré pred zápasom robím. Prvá vec je, pred zápasom snažím sa rozohrať, aby mi to nechýbalo potom práve
jedna, dve rozhodujúce lopty a budem hovoriť, keby som sa trošku rozohral, tak som to mohol ten prvý, druhý gól dať, ktorý práve mi chýbal na to, aby som vyhral ten lek. Takže určite rozohrať. Čo robievam je, keď je to ťažký turnaj, chodím vám si pozrieť protihráča pred zápasom, aby som videl napríklad, toto je jeho obľúbený prechod, toto je jeho obľúbená strela na útoku, toto je ich obľúbená nahrávka alebo strela z brány, tak aby som tú ich primárnu strelu pokryl alebo ten prechod, ktorý viem, že budú robiť a ten 1-2 bloky, či už je to prechod na 5 alebo strela z brány alebo nejaká nahrávka, mi môžu práve pomôcť tomu víťazstvu, hlavne keď sú to nejakí dobrí superi a ťažkí superi a je to potom o tej rozhodujúcej lopte a toto je niečo, čo mi môže pomôcť, takže to robím takticky. No a určite to je príprava stola, lebo už sa mi párkrát stalo, že nebol vyrovnaný stôl, loptička mi utekala niekam, bojoval som potom na 5, keď som si na tej stredovej tyči, keď som rozohrával a takto sme vlastne hrali majstrovstvá sveta v Turíne 2015 proti Jannik Korea so spoluhráčom Open Doubles štvrťfinále, kde sme sa stredali medzi Tornádom a Bonzini a práve ten Bonzini stôl bol trošku krivý, kde na mojej strane lopta utekala, na Jannikovej neutekala a to nás potom stálo aj víťazstvo, lebo ja som na tej 5 musel bojovať, aby mi tá lopta neušla, nie sa sústrediť na to, že kde je diera, keď ju pošlem, ale to, aby som si vôbec vedel dobre rozohrať a prehrali sme 6-4 v 5. sete a myslím si, že práve toto bolo niečo, čo nám zabránilo a vôbec nepomohlo, skôr to bolo na obťaž a preto som sa poučil a snažím sa si pripraviť ako stôl, aby bol rovný, aby mi tyčky boli namazané, aby mi všetko fungovalo tak, ako malo, aby som sa potom sústredil len na hru. Takže výber strany, výber lopty, pozrieť si supera, ako hrá a pripraviť sa na to, že to, čo ja hrám, na tom stole bude fungovať, že to ide, lebo niekedy sa stane, že aj ten pinshot na niektorých stoloch proste, tyčkách, či už môže tam byť nejaká vada, ktorú si nevšimneš pri snejku, ale pri pinshote, hej, že to drhne. Takže tá príprava, aby všetko fungovalo, aby keď už som za tým stolom, som sa mohol fokusovať len na hru. Takže nemáš to tak, že nejakú mentálnu prípravu, ale skôr tú technickú, že aj to asi aj odporúčaš možno hráčom, že prísť na čas na zápas, pripraviť si stôl, pripraviť seba, všetko tak, aby bolo tip-top a mohol si sa sústrediť na hru, že to je tá príprava, že budeš aj mentálne pripravený, keď bude ten stôl všetko v poriadku. Čo zvyknem ešte robiť je, hneď ak zistím, že budem hrať na nejakom stole, tak tam prísť čo najskôr, aby som sa pripravil na ten stôl. Zobral si tú lepšiu stranu? Napríklad, ak ten stôl má lepšiu stranu. A čo ešte robím, sú dve veci, čo som si všimol. Žuvačku si dávam, aby som prekysličoval viacej mozog. Možno to funguje, neviem, ale proste to mi pomáha, žuvačka. A ešte videl som niekde nejaké techniky, ako pracovať, keď si akože nervózny. Tak sú to dve techniky, ktoré používam. Jedna je, že začneš skákať, na nohách vyskakuješ, poskačeš si 5 rázy, 6 rázy a dýchanie zhlboka. A to je niečo, čo ti pomôže sa trošku ukloniť, aby sa neklepal za tým stolíkom, keď si prvýkrát na turnaji, ale aby si uklonil to telo a vedel potom performovať za stolom. Peťo Cingel má také tie vzdušné balóny, nie? No. To je taká kombinácia toho. Aj si ukloníš si dýchanie, aj skáčeš, alebo sa hýbeš trochu pri tom. OK. Ktorý nepremenený gól ťa najviac mrzí a ktoré víťazstvo najviac teší za svoju kariéru? Čo z toho si spomenieš? Čo ma mrzí? To má asi každý hráč má také, že čo ho mrzí, že toto som mohol vyhrať, tak mám dva. Jeden je majstrovstva sveta Garlando. Myslím, že to bolo vtedy, keď sa Kováčik Pavol stal majster sveta v Open Doubles na Garlande. Bol na World Cupe. Asi 2012 sa mi zdá. Tak my sme hrali majstrovstvá sveta národov a dostali sme sa do boj o 3. miesto proti Českej republike sme hrali. Ja som hral rozhodujúci zápas, hral sa to len 1 set do 6, maximálne do 10 s rozdielom 2, samozrejme. A myslím, že to skončilo 10-9 pre Českú republiku. A tam som niekoľkokrát mal možnosť ten gól dať, dokonca
som tam zahral aj ulievku do prázdnej brány, ale trafil som tyčku, tam sa všetci chytali za hlavu, bol to napínavý zápas, tak to je gól, čo ma mrzel, lebo mohol som týmto víťazstvom priniesť jedna vec medailu, 3. miesto majstrovstva sveta, vyhrať niečo pre celý tím. Že už to bolo váha na mne. To si ešte aj Marek pamätá inak. Áno. Takže... Presne si to pamätám. Trpel som veľmi. Ďakujem ti, vrátil si mi traumu starú. Áno. Preto sme tu. To bol jeden gól, ktorý keby bol padol, tak akože oáza, hej, tam oslavujeme do rána. No a ďalší, to som to už dneska spomenul, to bol ten zápas s Janikom Koreom, keď sme vyhrávali, myslím si, že sme vyhrávali 4-3. Myslím si, že sme vyhrávali 4-3 v 5. sete. Prehrali sme nakoniec 6-4 a dokonca to bolo na tom Bonzini, kde sme vyhrávali 4-3, mal som loptu na 5-ke, išiel som prejsť, bojoval som s tým a on mi prechod z 5-ky odfotil rovno do brány. Naše nešťastie veľké. Ale to bol ten jeden gól, ktorý keby sme vyhrali, tak by sme porazili Janika Koreu v štvrťfinále, išli do semifinále, už boluješ vlastne o medailu a vtedy to Janik Korea aj vyhral. Tak si vravím, no keby sme porazili my toho Janika, tak by sme to mohli asi vyhrať už aj my. Si pamätám, že si mal vtedy 3-krát si rozohrával na 5-ke a vtedy si ani raz neprešiel. Že nedostal si to na tú 3, aby sme to mohli rozhodovať. No. Som tam viackrát to vychytal, ale... Odtedy som si povedal, že si treba ten stolík dobre pripraviť, aby som takto nebojoval. Hovorím, to bol... Tam to bolo citeľné na tom Bonzini, že tá lopta utekala. Takže toto bol taký gólik, ktorý si vravím, že Maťo, titul majstra, akože dobre, bolo by to vyhraté štvrťfinále, ale ja už si vravím, keď už by som vyhral toto, už by som, vtedy sme naozaj hrali dobre, vtedy sme porazili pekných superov, hej. Aj. A áno, tam Fudala hral a hrali sme pekne vtedy. No Škodovka, mohlo to byť, mohli sme vtedy zabojovať o zlato a mať prvé miesto z World Cupu, to sa tu ešte nikomu nepodarilo. Tak každopádne bolo to 5. miesto a to sa tiež veľa ľuďom nepodarilo. Myslím, že lepšie sa tam nikto neumiestnil zo slovenských hráčov odkedy tam chodíme. Ako v mužských dvojicách bolo viackrát tých 5. miest, ale tak ty už máš 2-krát 5. miesto, aj keď rátame z tohto roku to Classic Doubles. 5. miesto nie je zlé, si povieš svetová špička, wow, 5, ale ako vravím, história si nepamätá. Pokiaľ z toho nemáš medál alebo nie si na prvom mieste, tak 5. Je čo prekonávať, hej? Áno. Takže... A už to 20 rokov prekonávame. To 5. miesto. Je to výzva aj pre ostatných, aby možno zabrali. A máme veľmi málo medailí z majstrovstiev sveta, ako keď sa bavíme o tom World Cupe. Sú juniorské medaily, niečo vyhral ešte v minulosti Erik Tažík a Bráňo Kulich v junioroch a potom vlastne Šimon Vároš bol raz tretí. Turíne. To bolo vtedy, keď sme bojovali s tým Janikom. Hej. Potom sme ešte vyhrali teda majstra sveta, ale v druhej divízii mužov. Raz sme boli prvý, raz druhý. Tu je medaila, tuším, niekde za mnou. Ty z toho máš medailu a jednu zlatú má aj Marek. Nenapadne to, takto spomeniem. Musím povedať, že vtedy bol kľúčový hráč a rozhodujúci, tam to otočil. A hlavne to bol comeback po 2 rokoch nehrania, či koľko. Som išiel točiť a povedali ste mi, že počuj, chýba nám jeden hráč. Ty si bol kameraman a zrazu si hral. Som bol režisér, kameraman a hráč v jednom a viem, že to bol môj naozajstný koniec kariéry už definitívne, lebo potom už som nehral žiadny normálny turnaj. Ja, že si dáme výročie po 10 rokoch, že nejaký turnaj. Vidíš, ale chcel som povedať, že vtedy som si povedal, že teraz je čas skončiť naozaj, lebo som neprehral ani zápas na tom turnaji a povedal som, že už nikdy viac, že toto už nepokazím a podarilo sa mi. Počuj, Jožko, tá otázka nebola o tej loptičke, ktorou som, ale ešte to nejako bolo ďalej, nie? Ktoré víťazstvo si najviac ceníš za svoju kariéru? Ktoré víťazstvo si najviac cením? Ja si pamätám hlavne tie, čo sa diali za posledné roky. A keďže sa mi na tej svetovej scéne nepodarilo veľa prvých miest, nejaké 2., 3. miesta v Čechách som mal, nejaké 5. miesta vo svete. Jedno víťazstvo, čo sa v celku sa s neho teším, alebo vtedy som sa tešil a patrí stále do top, hlavne kvôli tej spomienke je, že som vyhral Czech Open Singles
2018-19 tuším. Už s Pinshotom bol prvýkrát, čo som mal Pinshot. A vo finále som porazil českú legendu Láďa Kšepelu v, myslím, že 4-setovej bitke to bolo, 4 alebo 5-setovej bitke. A mám z toho takú peknú spomienku, lebo mám fotku, kde ja držím pohár a vedľa mňa z jednej strany je Láďa Kšepela, legenda českého stolného fotbalu, síce už nie aktívny hráč, ale a z druhej strany aktívny hráč svetová, myslím, že 4 alebo 5 Martin Douša. Tedy boli obidva teda aktívni hráči a vo forme. A vo forme, presne. A mám takúto spomienku, že tieto dve legendy českého fotbalu sú vedľa mňa víťaz Jalakša. Takže to bol taký súboj medzi Snakeom, Pinshotom, sťahovačkou. Áno. Tak je vidno, Láďa sťahovačkár, Douša. Vyhral aj proti Doušovi priamo? Vtedy? Nie. On išiel z tej strany, kde bol Láďa, ja som z druhej strany, myslím, ani si už nepamätám, kto tam bol. Jasne, tak ale veľmi, veľmi pekný výsledok. To a potom za posledné roky asi čo ma najviac tešil výsledok, mám prvé miesto z Open disciplín, jediné prvé miesto z majstrovstiev Slovenska, čo mám, som teda majster Slovenska Open Singles. To víťazstvo ma samozrejme teší. Vtedy to bolo veľmi vzácne, tam asi 20 rokov vyhrali možno iba Pálo Kováčik. Naposledy to mal Pálo Kováčik a potom po dlhej dobe. Že samo so Šimonom to vyhrali a potom sa to tak pomaličky otváralo tým Slovákom. Po dlhej dobe, čo Slovák zobral prvé miesto v singloch, tento výsledok určite teší, ale myslím si, že za posledné sezóny sú to práve tie výsledky v Classic Doubles, kde sme porazili svetových hráčov, či už je to tí bratia Burmetlerovci, alebo Šimon Vároš s Hásom, alebo Hás s Doušom, to sú top 5 svetová, ale aj v Open Doubles napríklad tie MSR, kde sme hrali krásnu 5-setovú bitku proti Šimonovi Várošovi, niekoľkonásobnému majstrovi Slovenskej republiky, 4-násobnému víťazovi sezóny, proti Vladovi Drábikovi, niekoľkonásobnému majstrovi Slovenskej republiky a sveta. Zdá sa, že ti to celkom graduje a tie najlepšie výsledky máš práve z toho posledného obdobia. S Pinshotom, hej, samozrejme. Za poslednú sezónu, možno minuloročnú sezónu, alebo možno tým rokom 2020 si to naštartoval, potom víťazstve v jednotkách. Mám pocit, že formou som mal lepšiu sezónu dozadu, ale napriek tomu táto aktuálna sezóna, čo bola, mi priniesla prvé miesto v sezóne. Ty si mal aj také ťažké zranenie celkom ramenom, to si kedy vynechal? Turnaje, ktorý to bol rok? Myslím, že to neobajoval som víťazstvo singles, lebo som sa vysypal na bicykli celku nešťastným pádom. Som mal zlomenú kľúčnú kosť na niekoľko miestach, trieštivú zlomeninu a operáciu som mal, mám tu 15 štychov teraz, tak aj som tu mal doštičku, ktorú som si nechal vybrať a to ma vtedy odpalilo. No pol roka som nevedel ruku zdvihnúť. Som sa musel učiť touto rukou robiť iné veci. Teda druhou rukou robiť tie veci, čo normálne som robil touto rokou, všetky tie základné. Takže tam to bolo jednu sezónu, čo som bol veľmi málo aktívny. Ale vďaka Bohu zaklepkám si. Už ani neviem, že som niečo také mal. Dokázal si sa vrátiť. Áno. Plnej sile a ešte lepší, jak predtým. No. Už ani neviem, už ani necítim, že som to mal. A čo je super. Teším sa. Poďme na ďalšiu otázku ešte. Niečo o tebe. Z tvojho pohľadu. Koho hra sa ti páči zo Slovenska a zo sveta? Zo slovenských hráčov sa mi aktuálne už niekoľko sezón najviac ľúbi hra Olivera Bajsa. Toho poteší určite. Lebo on to hrá, to vyzerá byť s takou akože ľahkosťou a tak dominantné sú tie pohyby, že to nerozmýšľa pri tom tak ako ja, že ťukám, hľadám dieru, ale to sú proste všetko presné pohyby. Keď je to nahrávka, je to silná, precízna strela a na otoku on hrá sťahovačku a je to tiež nabije to natiahnuté na to sťahovačku a bez toho, aby počkal hneď granát, bím, dlhá sťahovačka. Nikto to nehrá na Slovensku, takto málo ľudí vo svete to takto hrá, je to na oko, mne sa to veľmi páči, je to technická, krásna hra, náročná, veľmi pekná. Zo sveta
nemám teraz svet moc napozeraný, ale myslím si, že taká dominantná hra Tonyho z Predemena, keď z peťky dáva tie granáty na tú trojku s tými stickpassmi, na to sa pekne pozerá. No a vďaka Šimonkovi Várošovi, ktorý chodí do sveta a ešte voľakedy streamoval svoje zápasy, alebo myslím, že toto bolo streamované priamo organizáciou, kde hral, tak myslím si, že hral 2 roky dozadu v Nemecku, v Hamburgu, v finále singlov na Leonharde a vyhral to. A prvý ITSF turnaj, čo vyhral mimo Rosengard stola. Áno, a to bol, ako sa volá ten mladý chalanísko okuliarnatý, ten Nemec? Niko Wolgemuth, alebo niečo také? Wolgemuth, aj Niko. Tak veľmi šikovné roky, veľmi pekne hrá. Tie prechody z 2 na 5, z 5 na 3, to je úžasné, akou rýchlosťou to vie robiť. To je niečo, kto to nevidel, neuverí. Je to krása, to je niečo, čo sa mi páči. A keby bola otázka, že koho hra sa mi nepáči, tak asi... Dobre. Daj si ju. Je to vynikajúci hráč, svetová špička, hrá veľmi efektívne. Bavím sa o Maťovi Doušovi. Veľmi pekne hrá, čo sa týka efektivity, ale tá jeho hra je... No, vôbec sa mi to nepáči. Ani tie... čo sa týka nahrávok, čip... Tak ide po výsledku. Čip je strašne... Na to sa nedá pozerať, keď niekto čipuje. On hráva čipy na tej 5. No a tie snaky do 2 sekúnd alebo do sekundy, to je také barbarské. Tak na veľa hráčov to funguje. Áno, je to veľmi efektívne. Takáto hra je výborná aj na to, keď sú nie najlepšie podmienky, keď nie je najlepšia lopta, lebo sa sem nehrá proste. Bím na 5, teda na 3, do sekundy vystrelí a je to tam. Už keď sme boli pri tom Oliverovi Bajsovi, tak on je často taký kryptonid alebo nemesis aj pre Šimona Vároša ako najlepšieho Slováka. Kto je tvoja nemesis hráč, ktorého najťažšie je zdolať pre teba? Alebo častokrát na ňom si vylámaš zuby? Vždy, keď som hral proti nejakej slovenskej legende alebo veľmi dobrému hráčovi, tak som sa vedel rozsypať pri tom stole. To sa asi stáva nielen mňa a veľa hráčom, že zrazu nehrajú svoj prime. A už aj keď som bol v tom prime, tak boli hráči, ktorí keď sa za ten stôl postavili, tak ja keby som zabudol hrať. Jeden z nich bol Axel. To bol vyslovene hráč, keď sa postavil za stôl, tak ja som ako keby aj zabudol to, čo som vedel. Neviem, prečo to tak bolo. Možno kvôli tomu jeho šikovnému defenzu, lebo mal naozaj dobrý defenz. Ja odstavil aj. A vedel to odstaviť. A takýto defenz má napríklad aj Šimon Vároš, má veľmi pekný defenz, keď mu ide. Niekedy mám pocit, že mi proste vidí do hlavy. A to sú takí... Ale pri tom Šimonovi ešte bojujem, ale ten Axel bol taký, že tam som ako keby som zabudol hrať. A teraz ma napadlo, pozdravujem Baša, ktorý bol tiež taký hráč, ktorý ma vedel vyradiť z turnajov. Ktorý je dobrý, máme ho v klube, hrá za naše FCUB, vie zahrať pekné výsledky posledné roky, ale nepatrí do tej úplnej špičky stolnofotbalovej, ale napriek tomu má to, čo treba na to, aby dokázal vyradiť adeptov na prvé miesta. No. Takže a Oliver Bajs ti vyhovuje tá hra, keď hra proti teba? Mám s tým veľmi tesné výsledky. Je to pozitívne, skôr je pre mňa, ale keď mu to ide, mal som s ním zápas, kde som mal tiež pocit, že mi vidí do hlavy. Čo som vymyslel, to tam bol. Ja si pamätám, keď sme spolu chodili hravať do Čech, tak bol tam často Kovka a Bráby, na tých sme často končili, aj na Doušovi alebo Křepelovi, ale tak zase to je jasné, keď už ideš na tie pozície vyššie, tak sa proti ním stretneš, ale Kovka a Bráby to bolo dlho. A hlavne Bráby v bráne, to bol tiež hráč, ktorý ma vedel, bol taký môj kryptonit a o to viacej ma tešil výsledok majstrovstva Slovenska Classic Doubles. V semifinále sme porazili Kovka Bráby, to bolo v Alfe, a vo finále Drábik Vároš. Myslím si, že to bolo vtedy, keď som vyhral túto trofej za mnou. Áno, môže byť. To je vlastne Kovka Bráby, vtedy hrali normálne ako hrajú, lebo vlastne Kovka je tiež pre ňo pinshot, je hlavná strela. Áno, boli aj v prime, dá sa povedať. Tak otázka je rovno aj, aký je tvoj najväčší skalp, keď sme už pri takýchto výzvach? Najväčšie skalpy som asi
si pozbieral túto sezónu, čo sú tí bratia Burmetlerovci, a je to hlavne v tých Classic Doubles. Classic Doubles, asi z tej svetovej top 20 Classic bratia Burmetlerovci. Myslím si, že Martin Douša, aj som ho porazil v singloch na majstrovstvách Slovenska, sa mi podarilo. Je to hráč, ktorého porazí je naozaj veľmi náročné. On keď príde na tie Rosengard turnaje, sú to jeho domáce turnaje, tak on sem prišiel vyhrať a Martina Doušu som porazil v Classic Doubles s tebou, keď hral s Hásom, čo je tiež svetová špička v prvej peťke. Niekedy sa mi stane, že porazím hráčov, ktorých nepoznám, alebo nesledujem tu teraz až tak tú svetovú scénu, ale predpokladám, že keď sem prídu Angličania hrať, tak sú dobrí. A boli to Colum a Smith. Tak sa volajú? Smith? Colum Oaks a Smith. Tak tých sme narazili pár razy s nimi, či už na Open Doubles alebo Classic Doubles. To boli veľmi pekné zápasy, kde oni hrali naozaj tiež špičkovo a to boli pekné skalpy. Ale najviac asi z tejto sezóny jednoznačne bratia Burmetlerovci proste. Myslím, že tam bol aj Wiesinger a Breuer, čo Wiesinger a Breuer sú top rakúski hráči. Áno. Takže tie skalpy sú tam dosť veľa, kebyže to iba zoberieme za túto poslednú sezónu. Áno. Takže hlavne v tom klasiku. Dobre, prejdeme. Vlastne máme tu ešte tréning a slovenské turnaje liga. Potom máme už nejaký iba záver. To už je pár otázok. Ako vyzerá tvoj tréning a s kým najčastejšie trénuješ? Prejdeme si tvoju prípravu. No, trénujem najčastejšie v klube. To je môj tréning, že sa dohodnem s nejakým spoluhráčmi, či už s tebou, alebo s nejakou špičkou stolnofotbalovou slovenskou, že si dáme nejakú session v klube a potom tam do toho búchame pár hodín v kuse. Ale nejaký môj tréning alebo príprava na turnaje, veľmi dobrý tréning je aj liga. To odporúčam hráčom, ktorí sa chcú držať vo formičke celú sezónu. Odporúčam prihlásiť sa do ligy túto sezónu a prihlás sa, zahraj si ligu v tvojom kraji, bude ťa to držať vo forme a bude zvyšovať svoje šance na víťazstvo na turnajoch slovenských. Takže určite liga, lebo hráva sa pravidelne každý týždeň alebo dva sa stretneme či už v klube alebo na inom hracom mieste a máme možnosť si zahrať ako vpredu, tak v obrane, čo u mňa ako útočníka nebýva tak časté, takže mám možnosť si zahrať aj tam. To je výborný tréning a príprava na turnaj, no určite nejak si nasetapovať tú formou na ten daný deň, aby som mal odohraté nejaké tie turnaje menšie pred tým väčším turnajom, nech si pripravím tú hlavu na to rozmýšľanie, na hľadanie dier na tom útoku a na to, aby som držal tie ruky navyknuté na tie strely, tak výborná vec je tá liga. A ten klub. Aj na lige je vlastne výhoda tá komplexnosť, čo si spomínal, že človek si tam zahrá jednotky v útoku, v obrane, všetko. Áno. A mne sa zdá, že tom aj ty veľmi dobre ťaží, že keď sa z času na čas vymeníme, tak väčšinou, keď ješ do brany, tak si dáš aj gól. Áno, viem nejaký. Sa mi zdá, že to je... Nemám tam veľký repertoár, ale nejaké tie istotky tam mám, ktoré viem potom vyťahnuť a skorovať. Máš to také potvrdené aj tou ligou, že tam to tak funguje celkom. No a tá príprava určite je dobre sa postaviť k stolíku aj sám a hodiť si tam pár loptičiek a skúšať tú strelu 100-krát, kým sa tá ruka to nenaučí a tie svaly si to nezapamätajú, aby to vedel človek potom dávať aj so zavretými očami. Takže pre tých hráčov, ktorí sa chcú zlepšiť, choď sám k stolu, vyskúšaj si to, hoď tam tú loptu, búchaj do toho 2 hodiny. Pokiaľ budeš vládať a keď ti to už pôjde, potom si zavolaj spoluhráča, nech vidieť, že to nevieš dávať nielen do prázdnej brane, ale keď aj niekto bráni. Takže hej, to určite tak funguje, ale... A liga. Takže nemáš doma stôl alebo niekde k dispozícii, neviem, v garáži alebo žiaľ nemám na to priestory. Keď som išiel na World Cup 2015, tedy som si zapožičal Tornado od teba na mesiac, nech si na to navyknem, čo mi veľmi pomohlo, bolo to cítiť, že som proste na tom stole vyhratý. Žiaľ, nemám priestory na to, aby som si ten stôl mohol dať, preto využívam klub,
kde ak mám možnosť, tak si prídem zahrať do klubu, kde vlastne máme všetky stoly. Ty si myslím, že 8-krát za sebou vyhral Rosengard Cup v minulej sezóne, čo je dosť ako nevídané, by som povedal, že vždycky hra s niekým iným a aj tak sa umyslíš prvý. Neviem, či je to otázka na motiváciu, ale aj toto je v rámci prípravy vhodná disciplína? Určite je to vhodné. Není taký tlak zas na mňa alebo na tých hráčov, ktorí tam prídu, že musím to vyhrať, lebo je to, aspoň pre mňa, je to Rosengard Cup, D-čková kategória, je to skôr o tom zahrať si to po nejakej dobe, stretnúť komunitu, stretnúť spoluhráčov a je to aj príjemné s užitočným. Ale keď už som tam, tak chcem teda zabojovať a priniesť domov medailu, keď už som dostal ten opušťák. A je to opäť veľmi dobrá príležitosť držať sa jednak vo forme, potrenovať a pripraviť sa na nejaké väčší turnaj. Áno. A je to, z druhej strany, je to možno príležitosť, ako si tí ľudia môžu s tebou zahrať. Možno jediná, lebo kde inde by si s tebou zahrali, neviem, či si s každým zahraš teraz Open Doubles alebo nejakú disciplínu. A tie prednosti, čo máš ako hráč, tak môžeš aj odovzdať niekomu ďalej. To je pravda, že odkedy viem, že tu nebudem možno sa tomuto hobby môcť venovať do budúcna tak aktívne, jak som robil teraz, lebo predsa len rodina, dieťa a tak ďalej, tak sa snažím aj tým novým hráčom, amatérským hráčom nejakým spôsobom im pomôcť, porozprávať im pri tom stole, predať tie skúsenosti. Keď už som ich toľko nazbieral, tak tým, čo majú záujem, tak rád poradím, že čo robiť, ako robiť, na čo sa fokusovať, kde pridať, kde nie. OK, a v rámci toho tréningu, predpokladám, že na Rosengarde hráš najviac, keďže to je tvoja príprava. Na akom inom stole by si odporúčil trénovať? Alebo ty najčastejšie hrávaš? Odporúčil by som trénovať na tom stole, na ktorom ľudia chcú chodiť na turnaje. Hej. Akože je pravda, že sú stoly, ktoré ti dodajú nejakú silu, ale trénuj na tom, čo budeš hrať. Ja mám najradšej Leonhard po Rosengarde, lebo je veľmi podobný a viem tam zahrať to isté. Čo viem zahrať na Rosengarde, viem preniesť tú hru na Leo a v okolitých krajinách sa to Leo koná. Sú tu turnaje na ITSF turnaje, takže nemusím ho hrať len doma, keď je na Slovensku Leo. Môžem ísť aj do okolitých krajín a zahrať tam, pobiť sa o ten výsledok, lebo nie je to taká zmena, ako keď prídem na stôl, ako je Bonzini, Garlando alebo Tornado. Takže Leo. Keby som nemal hrať Rosengard, hrám Leo. Nejak pracuješ na kondícii či mentálnej príprave mimo futbalu? Áno, snažím sa z každých tých chýb, ktoré porobím na turnaji, zobrať to najlepšie a teda porozmýšľať, prečo som prehral a či niečo nemôžem spraviť do budúcna inak, aby som v takých istých momentoch, kde som mohol ten zápas, kde sa rozhodol v prospech supera, či som mohol spraviť niečo inak. Takže určite nad tým rozmýšľam, čo spraviť do budúcna. Iná mentálna príprava tam asi nie je len to, že sa snažím držať motivovaný. No a čo sa týka tej fyzickej prípravy, no určite je to tá príprava, čo sme sa bavili, že hrám tú lígu, chodím do toho klubu, držať sa v tej forme a robím ten bicykel. Je to trošku iná kondícia, ale čo sa odporúčam je s tom fotbalovým hráčom, ktorý sa ma stalo, že sa ma na to pýtajú, je dôležité počas turnaja sa aj šetriť, aby tú kondíciu ten človek mal. Lebo sme tam 3 dni zavretí od rána do večera a veľakrát ľudia zbytočne stoja pri tom stole vtedy, keď nemusia. Takže pokiaľ, čo je veľmi dôležité na tom, čo ja robím, je pokiaľ môžem sedieť alebo oddychovať, tak oddychujem. Lebo sú zápasy, ktoré trvajú 1,5 hodinu, 2 hodiny, tam človek minie energiu a keď vyhráva a tie zápasy ešte tam budú a stane sa, že hrá semifinále, finále okolo polnoci, tak tam už práve to môže rozhodnúť ten zápas, že niekto tú energiu má, niekto nie. A pokiaľ si to človek vie sa na to pripraviť, že pred turnajom sa dobre vyspí, doplní magnésko, dobre sa naraňa, ako je raňajky šampiónov, veľmi dôležité, vajíčka, hej. A počas toho turnaja oddychuje, tak to môže byť práve niečo, kvôli čomu sa mu podarí ten turnaj vyhrať, lebo v ten daný moment v tom finále, kde už iným odpadávajú kríže, ruky, nohy, tak on ešte tú energiu bude mať, lebo celý ten turnaj, pokiaľ oddychovať mohol, oddychoval. Obzvlášť, že to je dôležité, keď je viacdňový turnaj. Presne tak. Príde nedeľa a tam už
Áno, ale to asi tým amatérským hráčom, ktorí možno tú životnosť pavuku nemajú takú dlhú, tak je to dobré využiť aj ten čas na tréning, zahrať si proti niekomu inému, pozerať zápasy, vyskúšať si veci. Ale už sa mi stalo párkrát, že pár hráčov, ktorí už začínajú vyhrávať, už prejdú tým prvým kolom v turnaji, druhý ma hovoria, že nevládzu a že čo s tým. A toto je jedna z vecí. Hej, stojíš pri tom stole, keď nemusíš, už by si mal natrenované mať, tak oddychuj. Nájdi si čas na to, aby sa najedol, nájdi si čas, aby si oddychol, aby sa nestalo, že prídeš hrať zápas a už predtým si stál 2 hodiny. No jasné, že teraz ťa tie nohy budú boleť a ruky. Tak tie ruky častokrát bolia, keď hrá človek sťahovačku, alebo aj ten pinshot je to veľa náročné. Aj. Ja hrám iba toto, tak neviem. Možno len mňa, ale že to príde vekom, ale boli všetko. Ja si to pamätám, aj keď som bol mladý a videl som hrať Axela s Detrem v finále o 12. a strieľali tam granáty úplne. Ja si hovorím, že skadiaľ majú tú energiu. Že ja tu ledva stojím a oni tu dávajú takéto bomby. A to som si potom uvedol, že Maťo, treba oddychovať aj počas toho turnaja. Áno, aby si mohol ten zápas do toho zápasu, čo hráš práve vtedy, dal všetko. To je taký Pavlov Kovačíkov recept, že proste hraje naplno každý zápas, ako keby mal byť ten posledný. No, áno. A tých posledných môže byť aj viacej. Áno, ono to vždy je, keď ho nevyhráš, je to ten posledný. Presne tak. Prejdeme na slovenské turnaje a ligu. Trošku sa posunie v téme. Ako hodnotíš úroveň atmosféru na slovenských turnajov? No zlepšilo sa to. Za posledné roky si myslím, že kus roboty dal do toho náš prezident a sa to dosť posunulo a veď bolo to aj vidieť na poslednom Slovak Open, tu či už zo žien alebo z mužov z prvej svetovej 20-ky bola polovica hráčov. To o niečom hovorí, že tí ľudia sa sem jedna vec vracajú, lebo ten turnaj je príjemný, dosť disciplín, každý si zahrá a není to len o tých prize money, ale o tej organizácii, o tom stolíku a o tých ľuďoch. Tak úroveň sa určite zvýšila. Pomerne sú dostupné tie turnaje a aj dobré meno nám robia hráči v zahraničí. Áno. Slovensky, takže je to také trošku prepojenejšie. A je to vidieť, že sa sem tí ľudia vracajú, lebo mali tu good time, bolo im to fajn. Tak. Dobre. Takže hodnotím to pozitívne. Áno, vždy je priestor na niečom popracovať. Ale ide to proste hore, čo sa mi páči. Ide to hore, takže podľa teba ten zlatý vek stolného futbalu bol kedy, alebo? Bol tu jeden zlatý vek stolného futbalu preto, by som to nazval, že zlatým vekom, lebo vtedy sme boli všetci natoľko vyrovnaní, že každý mal, že to bolo, a tá hrácká základňa bola veľká, bola veľmi vyrovnaná, tak každý mal tú ambíciu vyhrať. Dneska už sú tie rozdiely väčšie. Je tam veľa hráčov, ktorí si povie, že OK, ja by som chcel postúpiť z kvalifikácie, aby som chcel vyhrať prvé kolo v Pavúku. A potom sú tu tí, ktorí majú ambície na to ten turnaj vyhrať. Není ich toľko ako volakedy, ale za to je tu väčšia konkurencia zo sveta, z okolitých krajín. Bola tu doba, keď sem chodilo kopec Maďarov, Čechov, Poliakov, ale dneska sem chodia Nemci, Američania, Rumúni, Rakúšani. Takže a oni sem neprišli na výlet. Oni sem prišli vyhrať. Takže tá kvalita určite narastla. Však o tom vidť posledný Slovak Open alebo majstrovstva Slovenska, kde prišlo viac ako 100 hráčov a myslím si, že viac ako polovica, a ak sa nemýlim, možno aj 2/3 hráčov 70% zhruba. Boli zo zahraničia. To je tá účasť na slovenských turnajoch zahraničných hráčov, na tých väčších. No čo je fajn, že vlastne stretne sa tu tá kvalita a môžeme sa porovnať aj s nimi na vlastnom stole. A dokážeme sa presadiť Slováci aj v takejto konkurencii. Takže to istým spôsobom dáva sebavedomie aj tým hráčom, pokiaľ chcú ísť niekde do zahraničia a naozaj nemusia si zrobiť ako keby výlet a môžu tam tiež mať nejaké aj vyššie ambície, že dokážu sa vyrovnať takýto svetovej špičke. OK. Si predsedom Rosengard FCUB, klubu stolného futbalu v Bratislave. Ako vnímaš úspechy a ambície klubu? Ambície sú vždy najvyššie. Chceme vyhrať v sezóne klubovej a teda úspechy aj sa nám darí. Často to prvé miesto zobrať. Neviem, ako sa nám darilo túto sezónu. Druhý sme boli. Sme mali rovnaké počty
umiestnení, rovnaký počet bodov ako Bardejovčania, len oni vyhrali ten posledný turnaj, my sme tam boli tretí. No, gratulujem Bardejovčanom. O to väčšia výzva. Pekný návrat, oni zase nehrali, áno, pekný comeback, ale máme aspoň ambície a mám čo vrácať v ďalšej sezóne. Mne sa táto súťaž má svoje plusy a minusy. Akože ja mám celku aj rád, lebo je to taký iný formát a môžem si zahrať aj s inými spoluhráčmi v rámci nášho klubu a môžu sa potom z tých víťazstiev tešiť viacej ľudí, že nie je to len o jednom, dvoch človeku, ale je to o tom týme a je to aj tá radosť potom tímov a keď vyhráme všetci, tak sú to úplne iné pocity. Vie to zobrať človeku energiu, keď je ten hlavne viacdňový turnaj, tak si povie človek, či to nie je náhodou zbytočné, ale zas je to aj, pokiaľ si hráč nasadený a nehráš kvalifikáciu, tak je to fajn disciplína na to, aby sa práve dostal do tej formy a rozohral sa dobre. Áno, hral som tak kluby, že som bol nasadený a išiel som sa tam rozohrať a nezahral som nič. No, Dostal som možno 16-0. Neviem, koľko to preháňam. Nie pre každého to je. Niekto by sa mal roztrenovať aj predtým ešte. Určite. Ale nejdem hovoriť o sebe. Ja som zase dlhé roky som trénoval sa tak, že sa nemusím rozohrávať, ale nie vždy to funguje. Hej. Tak nie je to 100%. Ty ako organizátor to máš o to náročnejšie, že si tam neprišiel ťuknúť, ale že si to tam celé organizuješ. A o to náročnejšie to sa potom fokusovať na hru. Tým sa musím ja vysporiadať. Aj ja, keď si hrám. Áno. Tak, vieme s tým pracovať. Áno, každopádne. Už sme sa naučili, to je pekné. Čo by potreboval slovenský pohár klubov, aby bol atraktívnejší podľa teba? Ako môžeš si to zhodnotiť aj s tým, vieš, aké zmeny sa chystajú? Že to bude teraz, budú síce 4 kola, ale to preto, že sa aj skráti ten formát a bude menej hráčov v týme, budú tam iba 4, bude sa hrať na 20 alebo na 30 vopt. Na 30. Možno toto, čo si povedal, je niečo, čo by to mohlo atraktívniť, lebo dáva priestor robiť väčšie množstvo menších klubov. Ale pravdepodobne to budeme musieť natiahnuť na 2 dní, ale zase konečne by som povedal, lebo keď to je ten jeden deň, to strašne zaberá z toho dňa. Hej. To trošku no to je to, že to zaberá veľa času. Takže sú z toho zmiešané pocity, že jedna vec, tie individuálne disciplíny, ľudia tam prišli hľadať a idú po svojich individuálnych výsledkoch a toto vie zobrať značnú časť toho dňa, ale zas tým, že budú v týme menej hráčov, tak to môže byť o to atraktívnejšie. Dobrá, uvidíme, či tieto zmeny budú pozitívne. Ja verím, že áno. A že z toho budú mať hráči radosť a budú radi hrať kluby a zabojujeme aj my s našim klubom o prvé miesto opäť. No, ambície najvyššie. Tak, super. Veľa hráčov odišlo, lebo boli najlepší. Tak išli do zahraničných klubov hrať. Takže Držíme im palce, aby dosiahli čo najlepšie výsledky aj v zahraničí a sme radi, že sa mali kde odraziť. Ako by si prilákal nových hráčov k stolnému futbalu? Jožko, to je ťažká otázka. Dneska majú veľa ľudí rôzne možnosti robiť hocičo, takže asi 2 možnosti sú. Jedna sú amatérske turnaje a robiť amatérske turnaje, ktoré sú len pre amatérov, ktoré sú veľmi dobre medializované, aby sa o tom dozvedeli tí amatérski hráči, aby si prišli zahrať, aby boli pre nich zaujímavé ceny. To je jedna vec. A druhá vec je začať asi niekde s juniormi, ktorí v tomto športe chýbajú a prilákať viacej juniorov a musíš ich asi odchytiť ešte na tej škole, takže nejaké tie školské turnaje, to sú nejaké 2 veci, ktoré by mohli pomôcť budiť záujem do stolného fotbalu v tých nových hráčoch, ktorí by potom našli v tom lásku a začali chodiť na naše turnaje. OK, tak dám ti podpasovú otázku. Čo robíš ty pre stolný futbal na Slovensku, aby to niekam sa posúvalo? Neviem, ja sa snažím trošku to brať tak otcovsky, že už mám naozaj veľa skúseností a tým hráčom novým, ktorí majú záujem sa niečo dozvedieť, spýtať sa, tak rád im to zodpoviem. Kedy som možno taký nebol, ale teraz som práve tomu otvorený, že tie skúsenosti ľuďom, ktorí majú o to záujem, im ich nejakým spôsobom predať.
To už hovorím si, čo viac by som ja dokázal pre stolný fotbal urobiť. Asi len to, že tie skúsenosti som nazbieral. Ja ti môžem pomôcť s touto otázkou. Ešte pomáham robiť kávu na turnaje. Áno, ale potom ďalej. Streamuješ? Dobre, streamujem. Nevynechávaš turnaje, dôležité. Takže máš účasť. To je podpora stolného futbalu. Dobre, že ty si ja to som pripravený. Ja som pripravený na miesto teba. A ja by som ešte vyzdel, že máš nadhľad nad vecami, že nebereš veci ohľadne stolného futbalu len z pohľadu ako keby hráča, toho pro hráča, len to, čo sa točí okolo teba, ale máš ten nadhľad aj z pohľadu klubov, aj z pohľadu nejakej organizácie, keď sa priamo nezapájaš. Hej, že to len tak nekonzumujem, ale sa snažím trošku organizačne. No? Že máš čo k tomu povedať, vieš si to tak vyhodnotiť, že áno, že síce nemusí to byť to najlepšie pre mňa, ale je to dobré pre komunitu, je to dobré pre amatérov, je to dobré pre stolný futbal, tak dokážeš to podporiť a neorientuješ sa iba na ten svoj pohľad. Ďakujem, že si mi pomohol zodpovedať. You're welcome. Dobre, ideme na záver. Let's go. Mám tu posledné otázky. Let's go. Čo by si chcel ešte v stolnom futbale dosiahnuť doma aj vo svete? Majster Slovenska Open Doubles, je to titul, ktorý nemám a chcel by som. Mám titul Majster Slovenska Open Singles, mám nejaké iné víťazstva, ale Open Doubles na Slovensku by som chcel vyhrať. Máš už aj majster Slovenska v Tubole, aj klasiku, v líge, áno, takže... vo všetkom, aj pro dvojiciach, aj keď to berieme, aj neviem, či v jednotkách, to možno nie. Takže toto mi chýba, to by som chcel akože skompletizovať zbierku, aby som mohol povedať, že som vyhral titulov na Slovensku. Áno, všetko. A vo svete, chcel by som titul majstra sveta. Ono potom, keď sa ti podarí nejakých dobrých hráčov poraziť, ako sa mi podarilo túto sezónu, tak si vraví, že ty vole, že je to možné. Dá sa to. Možno nie na inom stole, aktuálne, možno len na tom Rosengarde, ale áno, to je ambícia ešte... Možno častokrát najjednoduchšie je to na tom World Cupe dosiahnuť ten úspech, alebo aspoň tú medailu. Neviem, že je to také rozhodené, že nehráš iba na tom jednom stole, kde naozaj ten top favorit je top favorit. Ty tam hráš tú druhé husle. Takže titul majstra sveta v Open Doubles alebo v Open Singles by im určite potešilo. To by som potom mohol naozaj už ten stolný fotbal dať. Že by si chcel v nasledujúcej sezóne obhajiť a získať? Obhajiť Classic Doubles. Open... Teraz budú Classic Doubles na Slovák Open, na MSR a ešte budeme mať Tornada a Leonhard. No, výborne. Takže okrem Tornada by som to chcel povyhrávať tieto disciplíny. Pôjdem do útoku. A ešte majstrovstva Slovenska a Slovák Open vyhrať Open Doubles, aj Open Singles. Tak asi každý... Takže máš tie najvyššie ambície. Najvyššie ambície, áno. To je fajn. Čo by si odkázal mladým alebo začínajúcim hráčom? Taká čo by som odkázal? Klasická otázka, aby si ich možno navnadil na tú sezónu, na tie turnaje, ligu, na všetko. Určite trénovať, zahrať si čo najviac turnajov a hrať aj tú ligu. Tá liga naozaj pomáha držať pri tých amatérských hráčov zlepšovať sa, pri tých lepších hráčov držať sa vo forme. Takže hrajte ligu a hrajte Rosengard Cupy a prídite na turnaj. Ako často do týždňa hrávaš? Zvyklo to byť, keď nebol turnaj, tak raz. Keď bol turnaj, tak aj viackrát. Že teda bol tá príprava, mal som tie útorky také dni, kde som buď hral tú ligu, alebo si išiel s tebou ťuknúť. Tak to bolo také držanie sa vo forme, ten tréning a potom klasika turnaj. Či už podľa toho, koľko turnajov si ty dal na ten týždeň. Toľko. Tak mohol si ísť aj mimo Bratislavy na nejaký turnaj? Nemám, už som spomínal, nemám už toľko času, už mám i nejaké iné aktivity, tak čo môžem, mám nejaký me time vyčlenený a to sú práve tie ligové útorky. Alebo teda takže dávaš to na takú intenzívnu. A tým, že moja manželka robí to isté hobby, tak niekedy si musíme proste doma povedať, že tento turnaj ideš ty a tento turnaj ide ten druhý. Ale ti to vyšlo 8-krát za sebou, tie Rosengard Cupy. Tak to celkom dobre vychádzalo. Áno. Si bol v takej tej zlatej šnúre, reťazí alebo vlne, tak mal si dovolené, hej? Áno, lebo Mirka ti dala ultimátum, že... Keď donesem zlato, tak môžem ísť. Ísť na ďalšie kolo, taký bonus. Áno.
Dobre, a posledná otázka. Kde ťa môžu fanúšikovia najbližšie vidieť a na čo sa v novej sezóne najviac tešíš? Moji fanúšikovia? Tvoji fanúšikovia a hráči v stolnom Neviem, futbale. či mám Voláme, teraz budeš mať kopec fanúšikov. Áno. Neviem, či sa mi túto sezónu podarí zahrať liga, ale ak áno, tak ma vidíte tam a preto sa prihláste do svojej krajskej ligy. Určite to bude na Rosengard Cupoch, takže prídite, pozývam vás na Rosengard Cupy. Pôjdeme s manželkou poobhajovať víťazstva z minulého sezóny. Takéto krásne medaile sme podostávali, každý kraj je tu označený, takže skúsim z týchto krajov povyhrávať čo najviac. Celú mapku Slovenska, hej, zatiaľ sa nám podarilo získať 3 zlata, tak uvidíme, či to vyjde tento rok, ale s manželkou by som chcel obhajiť tieto prvenstva, ktoré tam boli a spojiť to príjemné s užitočným nejaký výlet do toho. A samozrejme najväčšie turnaje, ktoré na Slovensku sa konajú, Slovak Open si nenechám si ujsť majstrovstva Slovenska. Ak ste videli kalendár turnajov, budeme mať Leonhard ITSF turnaj, tak určite ma uvidíte tam. Pokúsim sa zobrať to nejaké zlato z tých Classic Doubles, čo je moja... To vyzerá, že bereš vážne tú obhajobu najlepšieho hráča sezóny. A Tornado si pôjdem ťuknúť tiež. A ak mi vydá čas, energia, peniaze a bude na to priestor, tak si pôjdem možno zahrať aj niečo do zahraničia, nejaké Leo alebo Rosengard. Myslím, že sa bude konať aj v Polsku a v Čechách. Tak to sú tiež turnaje, ktoré navštívim. A rád vás tam uvidím. Keď neprídu ale fyzicky, tak som, že budeš ďalej streamovať a môžu ťa vidieť aj online. Áno, a možno to bude aj kvalitnejší stream, aby lepšie tak bolo vidieť. chystajú nejaké novinky. A aby to aj dlhšie vydržalo na nete. Super, tak to sa teším aj ja. Rád si pozriem tvoje zápasy. Možno sa i tak pozrieme aj svoje zápasy. Dobre. Zahráme si niečo spolu. Dobre, pomôžem ti obhajiť tvoj titul a Jožko, nebudem ti to vtedy kaziť. No, neviem, koľko turnajov to bude, ale jeden si s tebou určite zahrám. Dobre. Martin, ďakujem ti, že si prijal pozvanie do podcastu Fus on Air. Nech sa ti darí v práci, v rodine, aj na bajku. Prajem ti veľa úspechov v novej sezóne a verím, že sa ešte uvidíme s ďalšími veľkými trofeami. Budem ti držať palce a taktiež aj obranu. Aspoň na tom jednom turnaji. Ďakujem ti, že sme ťa tu mali a vidíme sa na najbližšom turnaji. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Veľmi rád som prišiel a teda dúfam, že teda v tej zbierke niečo pridám aj túto sezónu a že si spolu dobre zahráme. A že si spolu zahráme so všetkými, ktorými sa stretnem na slovenských turnajoch túto sezónu. 25-26. Ak pozerá niekto zo zahraničia, tak aj u nich. Tak. Nech to vyjde. Vám poslucháčom ďakujem, že ste si pustili tento podcast Fus on Air. Sledujte nás aj naďalej. Chystáme rozhovory aj s ďalšími špičkovými hráčmi zo slovenského stolného futbalu. Majte sa pekne, hrajte, trénujte a vidíme sa na turnajoch.